Ak začínaš s pestovaním húb, narazíš na 3 základné pojmy. Hubový substrát, zrnitá sadba a tekuté mycélium. Poďme si ich jednoducho vysvetliť. Hubový substrát prerastený mycélium. Toto je tá najjednoduchšia cesta k vlastným hubám. Predstav si to ako ovocný strom, ktorý už zakvitol a ty už len čakáš, kým dozrejú plody. Substrát stačí správne otvoriť, zabezpečiť mu správne podmienky a huby začnú rásť same. Zvyčajne už o pár dní zbieraš prvú úrodu. Je to úplne ideálne pre začiatočníkov alebo tých, ktorým sa nechce čakať týždne až mesiace, pokiaľ dozrie ich vlastná sadba a substrát. Zrnitá sadba je niečo ako hubové semienka. Sú to obilné zrná, ktoré už prerástlo hubové podhrubie, ktoré voláme mycélium. Táto sadba sa používa na to, aby si mohol doma pripraviť vlastne substrát, napríklad z pilín alebo slámy. Ty túto zmes správne pripravíš a zmiešaš so zrnami, hubové mycélium sa rozrastie do celého substrátu. Je to proces, ktorý si vyžaduje viac krokov, trochu zručnosti a viac času. Tekuté mycélium. Keď sme si povedali, že zrnitá sadba sú hubové semienka, tak tekuté mycélium je zdroj života pre tieto semienka. Predstav si to ako úplne prvé semienko to, ktoré dá život všetkým ostatným. Pomocou tekutej kultúry premeníme obyčajné zrná pšenice alebo jačmeňa na žilé hubové semienka, teda zrnitú sadbu, ktorú potom používame na výrobu hubového substrátu. Tieto 3 pojmy budeš vidieť takmer pri každom videu o pestovaní húb. Teraz už presne vieš, čo znamenajú a čo od nich môžeš očakávať.